No, štôlňa je preskúmaná. Teraz môžeme ísť dole smerom k ceste. Dúfam, že sa tu niekde... Nič som tu nezabudol. Nič. Všetko som si zobral. Dobre. Môžem ísť dole smerom k ceste. Dúfam, že sa neví toto. Jej. Cesta je veľmi zaujímavá. Hen tam vzadu som bol. Neviem, či to niekde bude vidno. No, hen tam to bolo. Dobre. Môžeme ísť. Teda keď pôjdem tadiaľ to hore, lebo ja som sem prišiel traverzom, tak to sa riadne namakám. Tu bude riadna púška. Jej, jen tam je cesta. Sami motorkári tam bláznia. Smerom hore na babu. Hore dole. A len vrčia motorky. Uj. Tak toto som hľadal dlho. Som sa nachodil 5 kilometrov, kým som našiel tú štôlňu. A nie je to tak ďaleko od cesty. Na budúce, keď pôjdem s Tomášom, tak budeme vedieť, kadiaľ ísť. Ten tam to je hore. Človek sa narobí, aj keď ide dole kopcom. Musím traverzovať. Pukvo. Odpočinok. No, takto som, toto som ja a ja dýchčím. Zase auto. Ale neprešiel žiadny motorkár. Au. Toto bude veľmi zaujímavé video. Dobre, a už som pomaly pri ceste, tak to stopnem. Koniec.